je Patrik. Práve priletel z Uruguaja. Spojaznil tam zariadenie pre výrobu celulózy. Milan sa vrátil z projektu vo Fínsku, kde montoval nové technológie. Štefan dotiahol posledný šrób a tým aj projekt vo Švédsku. A Ľubo, ten prišiel len z bufetu. Poskytujeme komplexné riešenia v oblasti montáží, servisu a rekonštrukcií výrobných zariadení na tej najvyššej úrovni. Kvalifikovanou prácou prispievame k modernizácii svetového priemyslu. Sme Montex. Vlastnými rukami meníme svet.